V rámci toho oficiálneho úvodu v priebehu dnešného večera vám celý večer bude hrať hudobná skupina Montana, ktorú ešte predstavím, ale už je pripravená. Takže, milé dámy, vážení páni, pripravená je skvelá partia muzikantov s dvomi krásnymi dámami, speváčkami. Je to partia z Bardejova. Ak sa teda nemýlim, všakže. A tam som inak zažil tiež krásnu vec v Bardejove. Tam mám jedného nemenovaného kamaráta, ktorý o 3 ráno išiel z jedného plesu a nebol tam s manželkou. A keď nevedel nájsť kľúče a zazvonil doma, tak ona mu otvorila, lenže mal smolu, že bola taká dobre naštartovaná. Chce si budú teraz, cap facku. Ťa ste mňa zo súda, cap druhú facku. Choď si tam, že si budú teraz, cap tretiu facku. Vysvetlila ho von, zabuchla dvere, on jak ležal na tom chodníku, vyťahol mobil, volá kamarátovi, hovorí: Jano, môžeš prísť pre mňa, už som vše vypýtal. Dámy a páni, hudobná skupina Montana. Krásne dobrý večer, dámy a páni, vážení priatelia, a praje hudobná skupina Montana. Sme naozaj potešení, že sme tu a my pôjdeme samozrejme ďalej. Dáme takú klasiku, učej si a šaty, aby ostali krásne. Takže Lunika, ideme do Talianska. Všetko dobré, krásny večer pre vás. Sei sempre mia, anche quando vado via, se lo